Dnešní mladí sa nevedia obliekať. Dnešným ľuďom sa nechce pracovať. Už to nie je ako kedysi. Dnešné deti sa zvládajú ťažko. Podobné výroky počúva naša generácia z každej strany. A nie len naša. Dneska sa teda ťažko zvládajú deti. To snad uzná každej. Aj generácia pred ňou. Aj tá pred ňou. Aj tá pred ňou. Never tomu, že na dvore sa dá nájsť cudný, triezvy, úctivý a dobre vychovaný mladík. Mohlo by sa zdať, že dnešné je vždy horšie než to včerajšie. 365 je banka pre dnešných ľudí a chce, aby boli v dnešnej dobe spokojní. Pretože keď majú obavy z dneška a žiadnu nádej v zajtrajšok, tak si nepožičiavajú, nesporia a neinvestujú. Preto sme sa spojili s historikom Savky, Petrom Bystrickým, aby sme vypátrali, kedy sa kritika všetkého dnešného vlastne začala. Zašli sme takmer 3000 rokov do minulosti. 10 najstarších kritických výrokov sme otestovali v prieskume Two Muse na vzorke viac ako 1000 dnešných ľudí. Až 88% s nimi súhlasilo. S týmto paradoxom sme verejnosť konfrontovali na výstave výrokov. Neniesli to ľahko. Odpálilo mi dekel. Preto sme im dali nástroj, s ktorým môžu vlastnú kritiku dnešnej doby objektívne skonzultovať a možno ju konečne prekonať. AI chatbota Dnešok. Nie je divu, že odborná diskusia o mýtoch dnešnej a predošlej doby sa vypredala v priebehu jedného dňa, takže sme ju museli presunúť do väčšej sály. Ten komunistický režim, on padol, pretože on proste ekonomicky skolaboval. A rovno sme vyhlásili druhý termín na letnom festivale. Z kritiky dneška sa tak stala silná spoločenská téma. Že máme kvantum dát a štatistík, ktoré tvrdia presný opak, že žijeme v najlepšej možnej dobe histórie ľudstva. 365 banka. Banka pre dnešných ľudí. Že éru si nikto nevyberá, v ktorej sa narodí, v ktorej žije, ale to, ako sa v tej ére bude správať, to si môžeme vybrať všetci.